Priatelia, zdravím vás z centra Čadce, z Razusovej ulice. Máme tu pre vás veľmi pekný dom, okal na predaj s peknou okrasnou a užitkovou záhradou. Je to vlastne zložené, tento rodinný domček, z dvoch bytových jednotiek. Dole je 2+1 plus garáž a technická miestnosť. A hore je vlastne 4+1 ďalšia bytová jednotka so samostatným vchodom, plus možnosť dorobiť si podkrovie, kde je čisto nachystané všetko na 2 až 3 ďalšie izby si dorobiť, rekonštruovať. Vzadu je veľmi pekná záhrada, tá využiteľnosť, poriadok, sami vidíte. Myslím si, že stojí to za to si to pozrieť a tento dom je za veľmi zaujímavú cenu na to, že sme naozaj v centre okresného mesta. Priatelia, tešíme sa. Poďme na to. Takže sami vidíte, že je tu aj veľký priestranný balkón, dole sú kachle, skalka pekne udržiavaná a samozrejme, aby sme nezabudli doplniť, sú tu všetky inžinierské siete, je tu plynové vykurovanie, ale samozrejme príprava sa dá aj na elektriku, prípadne ďalšie nové technológie využiť, nehovoriac o teda dobudovaní toho podkrovia. Priatelia, vynikajúca lokalita, všade blízko, ak sa vám páči, príďte sa pozrieť. Pekný deň, Olešťák SK Reality.